V Zubrej zvernici pri Topolčiankach majú jedinečný prírastok. Jednej z kráv sa narodili naraz dve zubríčatá, dvojičky. Je to rarita európskeho formátu. Jednu z dvojčiek však jej matka odvrhla. Aby zviera prežilo, museli ho začať krmiť mliekom z detskej fľašky. Sitka a jej sestra Sita sa narodili v noci presne pred 12 dňami. Plemenné knihy obsahujú menný zoznam všetkých zubrov, ktoré Európa kedy dochovala. To, že by sa niekedy niekde narodili zubrie dvojičky, sa však nikde nepíše. 2 hodiny mi trvalo, kým som pochopila, že jedna krávka má 2 teliatka, lebo normálne to nie je. U nás sa to stalo prvýkrát za 52 rokov existencie Zubrej zvernice. Z dvojitého prírastku však neboli prekvapení len chovatelia, ale očividne zostala zaskočená aj sama príroda. Staršiu Sitku jej matka hneď po narodení odvrhla. Naopak jej mladšia sestra žije so stádom. Vytiahla som ho stadiaľ a potom som rozmýšľala, že čo ďalej. Mlieko pije zubríča tak ako novorodenci z detskej fľašky. Z chovateľky zubrov sa tak behom sekundy stala náhradná zubria mama. Tu si v bezpečí. Horšie je, že má 40 kg a keď sa chce prituliť, tak sa musím oprieť. Nová mama musí Sitku krmiť 3-krát denne. Každý deň vypije až 4 litre mlieka. Ak vojdeme, tak už aj chvostikom myká to ako malý psík. Čo bude so Sitkou ďalej, nevie nik povedať. Predošlé skúsenosti s niečím podobným chovatelia nemajú. Či Sitku jej rodina príjme, ukáže len čas. Plány s nimi sú jednoznačne, pokiaľ budú v poriadku, zachovať ich v základnom stáde a v chove. Zo Zubrej zvernice Monika Jolušová, televízia Markíza.